Dá sa vyskladať outfit za 50 eur? Poď sa na to pozrieť. Nachádzame sa v New Yorkeri a ideme sa pozrieť na to, aké kúsky tu majú a či sa dá vyskladať celý fit za 50 eur. Tu inak dosť pekné bundy, táto koženka vyzerá super, aj táto bombera hneda sa mi páči, ale to by nám nevyšlo do budžetu, táto stojí 40 eur, čiže ideme nájsť niečo ekonomickejšie. Tieto basic trička vyzerajú super, stoja 7,99, máte ju v 4 farbách a s takýmto niečím sa dá veľmi jednoducho pracovať. Je to presne taký basic kúsok do kapsulového šatníka a viete ho kombinovať do rôznych outfitov. Štýlové elegantné nohavice s pásikmi, tie sú len za 9,99, čiže skombinujeme s tričkom a ideme doplniť ešte. Majú tu veľmi pekné svetra, tento stojí len 6,99. A taktiež som tu našla jednu takú veľmi peknú bomberu, sa necháte prekvapiť, ako vyzerá, ale možno sa nám to aj podarí za tých 50 eur. V jednoduchosti je krása, sivý oversize sweater som skombinovala s elegantnými nohavicami a takouto bežovou kabelkou, hodnota 38 eur. Svetrik 10, kabelka 13, nohavice 15. Veľmi dobré. Bomberu v camel farbe som skombinovala s modrým svetrikom a tmavomodrými riflami. Hodnota tohto outfitu bolo, že 15 bunda, 15 nohavice a 7 sveter. Posledný fit je taký viacej teen, krátka suknička, basic tričko, svetrik, šiltovka, všetky tieto kúsky spolu s kabelkou stáli 48 eur.